Ďakujem, pane predsedo. Stav demokracie a ľudských práv v Azerbajdžane vyvoláva oprávnené znepokojenie. Týka sa to slobody prejavu, médií, zhromažďovania a mnohých ďalších oblastí. Sledujeme incidenty okolo zatýkania a politického tlaku na demokratických aktivistov, žurnalistov a politickú opozíciu. Azerbajdžan, ale tiež ostatné krajiny regiónu potrebujú dostať jasný signál, že porušovanie ľudských a občianskych práv nemôže byť za žiadnych okolností akceptované. Ak chcú byť partnerskými krajinami EÚ, musia rešpektovať jej hodnoty. Diskusia o porušovaní ľudských práv a demokratických štandardov by sa mala teda týkať celého regiónu Južného Kaukazu. Chcem v tejto súvislosti upozorniť aj na opätovné stupňovanie napätia medzi Azerbajdžanom a Arménskom v oblasti Náhorného Karabachu. Táto situácia predstavuje už bezpečnostné riziko pre celý región. Aj preto je prijatie tejto rezolúcie dôležité práve teraz. Únia by mala postupovať nielen v Azerbajdžane, ale aj v celom regióne aktívnejšie a zodpovednejšie. Mali by sme využiť skúsenosti z konfliktu medzi Ruskom a Gruzínskom a zabrániť opakovaniu podobných tragédií. Ďakujem. Já též děkujem a dám slovo panu Vigeninovi, který bude mluvit za skupinu Progresivní aliance socialistů a demokratů. Thank you, Mr. President. It's true that the situation in Azerbaijan is difficult and we have reasons for concerns. Here I would especially mention the case of Mr. Savalan and Hajiev, and I think that authorities should understand that the peaceful demonstrations are